Ako to dopadne, keď sa najlepší priatelia... Toto bude zrejme mamička. Manželka. Znovu stretnú po 30 rokoch. Ahoj, otec. Ja... Salma Hayek a Adam Sandler. Čo si robil najradšej, keď si mal 12 a vonku svietilo slnko? Tak to radšej nie. Romantickej komédii. To je moja ďalšia dcera Amber. Dápneme si. Pozrite si, moja žena. Dospeláci. V pondelok o 22. na Markíze.